Dnes sa pozrieme na krémy a SPF-ka. Takže v minulých videách sme si už prešli čistenie pleti, prešli sme si tonery, prešli sme si séra a dneska sa pozrieme na krémy a SPF-ka. Takže krémy sa používajú ako posledný krok vo večernej rutine a ako predposledný krok v rannej rutine, pretože po kréme v rannej rutine dávame ešte SPF. Primárna funkcia krémov je nahydratovať pleť a uzamknúť v pleti všetky predchádzajúce kroky, ktoré sme v tej rutine použili. Ak tieto krémy obsahujú aj okluzíva, čo už vo väčšine krémov nájdeme aj okluzíva, tak funkciou takýchto krémov je aj zabraňovať strate vlhkosti pleti do okolia. Poznáme nejaké rozdelenie krémov, to môžu byť na suchú pleť s nejakými ceramidmi, na masnú pleť nejakej gel krémovej forme s napríklad niacinamidom, ktorý sťahuje pory a upravuje mazotvorbu, na citlivú pleť s nejakou centelou aziatikou, ale ja hovorím, každý si musí nájsť ten krém, ktorý mu bude vyhovovať. Kľudne môže suchá pleť používať krém, ktorý môže byť určený na masnú pleť alebo naopak. Takisto to je aj s denným a nočným krémom. Vôbec nepotrebujete dva krémy, vôbec nepotrebujete krém na noc a krém na deň. Kľudne môžete, pokiaľ vám vyhovuje nočný krém a nie je nejak extra hustý, že vás nebude zaťažovať cez deň, tak kľudne tento nočný krém môžete používať aj v rannej rutine a kľudne krém, ktorý máte v rannej rutine, môžete používať aj vo večernej rutine. Takisto krém na citlivú pleť môže používať masná pleť. Vôbec sa nemusíte riadiť tým, čo je napísané na tom kréme. Ak vám ten krém vyhovuje, kľudne ho môžete používať. Jediné, čo si treba dávať pozor, ak denný krém obsahuje SPF, nepoužívať ho na noc, a ak nočný krém obsahuje retinol, nepoužívať ho na deň. Je to štandardný nejaký hydratačný krém alebo krém s nejakou centelou aziatikou alebo s pantenolom. Úplne kľudne môžete mať jeden krém aj na deň, aj na noc. Potom poznáme tzv. Ešte sleeping mask. Dávajú sa vo večernej rutine úplne na záver rutiny. Niekto ho používa aj miesto krému, niekto si ho dáva ešte na krém. Je to taká maska, ktorá vytvorí taký ako keby film na vašej pleti a ona zabraňuje strate tej vlhkosti pleti cez noc, zabraňuje tomu, aby sa tie látky všetky, ktoré ste si tam dali počas tej večernej rutiny, ak odparovali počas tej noci z pokožky. A tieto nočné masky bývajú aj obohatené na nejaké látky, ktoré tú pleť ešte vyživia. Mám veľmi rada tieto sleeping mask, používam ich párkrát do týždňa, 2-3 krát do týždňa práve vo večernej rutine. Dnes sú veľmi virálne napríklad tieto kapsulkové krémy. Oni spočívajú práve v tom, že tie kapsulky, v ktorých je tá aktívna látka, ktorou sa ten krém prezentuje, je uložená v takomto géliku. Tento krém môžete používať tak, že si naberiete jednu tú kapsulku s tým gélom, rozrobíte si ju v ruke a nanesiete na pleť. Už pomer toho gélu a tej kapsulky si môžete určiť sami podľa toho, čo je pre vašu pleť vhodné. Niekomu môže vyhovovať dať si jednu kapsulku celú a menej toho gélu. Niekto má radšej viac toho gelu a napríklad pol iba tej kapsulky. Ten gel väčšinou v tom zložení býva taký ťažší ako tá kapsulka. Takže kľudne, ak tento krém pociťujete ako taký ťažký, lepivý, že vám sedí na pokožke, skúste si ho trošku nakombinovať, že si dáte menej toho gelu, dáte si celú kapsulku, menej toho gelu. Takže je to naozaj na vás, ako tieto kapsulkové krémy budete používať. Masnej pleti budú zase vyhovovať skôr takéto gelové a gel krémové konzistencie. Sú to väčšinou také krémy, ktoré sú formulované takou ľahučkou konzistenciou, ktorá sa rýchlo vstrebáva, nezanecháva nejaký masný pocit na pleti a práve tú masnú pleť nezaťažuje. Ja mám veľmi rada tieto gel krémové a gelové krémy, pretože práve trpím na masnú pleť, takže tieto sú fajn. Suchá pleť bude zase rada za nejaký taký výživnejší, hutnejší krém. Vynikajúce sú krémy napríklad od CeraVe, tie sú plné ceramidov a suchá pleť z nich bude veľmi benefitovať. A potom tu máme krémy, ako napríklad tento, ktoré majú takú... Ona nie je úplne krémová, taká hutná tá konzistencia, ale ona je taká polokrémová, pologélová. Je to ako napríklad tento krém od K-Secret a ona tiež aj napriek tomu, že je taká krémovo-gelová, tak práve vyhovuje masnej pleti s tým, že sa rýchlo vpije, nezanecháva masný film a tá pokožka je zvláčnená, skľudnená, takže pre masnú pokožku môžeme odporúčať gelové a gel krémové krémy. A poďme sa pozrieť na SPF-ka. Poznáme UVA a UVB žiarenie. UVA žiarenie je to žiarenie, ktoré spáli vašu pokožku, ak nemáte ochranu pred týmto slnkom, a UVB žiarenie je také, ktoré prechádza hlbšie do vašej pokožky a tam môže spôsobovať teda predčasné starnutie pleti a vrásky.
Vy preto, keď si vyberáte SPF, treba sa pozrieť na krabičku, či má ochranu aj pred UVA, aj pred UVB žiarením. Ja používam každý deň SPF 50 na tvár a aký je teda taký najväčší rozdiel medzi SPF 30 a SPF 50? Ako si mnohí ľudia myslia, nie je to rozdiel v sile ochrany medzi 30 a 50, že 30 vás ochráni menej, 50 vás ochráni viac. Je tam rozdiel v dĺžke trvania tej ochrany. Tá 50 vás chráni pred tým slnečným žiarením dlhšie ako 30. Aj napriek tomu pri dlhodobom pobyte na slnku sa odporúča reaplikovať SPF každé 2 až 3 hodiny. Na reaplikáciu SPF môžete použiť kľudne to SPF, ktoré ste si dali ráno, ale dnes sú všelijaké vychytávky na reaplikáciu SPF, ako napríklad takéto SPF v tyčinke, ktoré si hodíte do kabelky a pri dlhodobom pobyte na slnku si to len takto vyťahnete a prejdete si s tým po tvári. Po jednom mieste by sa malo prejsť 2 až 3 krát, alebo rôzne iné SPF. Ja mám ešte takéto. S týmto si viete reaplikovať SPF aj cez make-up. Takto to odkryjete, naťupkáte a naťupkáte na pleť. Už som to skúšala, ten make-up to neberie, ani ho nejak nerozbíja, takže toto je fajn taká vychytávka. Poznáme dva druhy SPF-iek a to sú minerálne SPF a chemické SPF. Tie minerálne SPF sú také, ktoré keď si natriete, oni vytvoria na vašej pleti ako keby takú ochrannú vrstvu, ktorá tie UV lúče odráža. Nevýhoda týchto minerálnych SPF je taká, že väčšinou zanechávajú taký ťažký pocit na pleti a zanechávajú na pleti biely film tým, že sa nevpijajú, ale ostávajú sedieť na povrchu v pleti. Na rozdiel od toho chemické SPF obsahujú filtre, ktoré UV žiarenie premieňajú na teplo. Ich výhody sú také, že sa vpíjajú a nezanechávajú ten masný pocit na pleti, ak si vyberiete správne SPF, a nezanechávajú ten biely film na pleti. Nevýhoda tohto SPF je, že po natretí začína účinkovať až po 15-20 minútach. Koľko SPF je dosť SPF? Veľa ľudí si myslí, že SPF v kréme alebo v make-upe im stačí. Nestačí. Veľa ľudí si myslí, že ak si dá SPF 30 a potom SPF v make-upe 15, takže sa to nejak násobí alebo sčítava. Nie. Potrebujeme množstvo SPF, ktorú vám ochráni na 2-3 hodiny celú tvár, je 1 ml. To je približne štvrtina kávovej lyžičky. Keď si to zoberiete, krému si, aj keď možno dávate štvrtinu kávovej lyžičky, čo si myslím, že si dávate menej, tak zoberte si, že v tej štvrtine kávovej lyžičky, čo si dávate ten krém, je aj SPF-ko, aj krém. Takže si vlastne nedávate štvrtinu kávovej lyžičky SPF-ka, ale SPF-ka a krému, takže to SPF-ka je tam menej. Takisto v make-upe. Ak má make-up aj napísané plus SPF 50, vy si nedávate toho SPF-ka na tvár v tom make-upe tú štvrtinu kávovej lyžičky. Vy si tam toho dávate menej, lebo ani toľko make-upu si nedáte. A keby ste si aj dávali štvrtinu kávovej lyžičky make-upu, tak v tej koncentrácii to SPF-ko je nariadené. Vy si nedávate štvrtinu kávovej lyžičky SPF-ka. Ak má byť SPF-ko funkčné a keď už ho používate, tak aby ste ho používali tak, aby tá ochrana fungovala, je potrebné naniesť si čistého SPF-ka, nie SPF-ka v kréme, nie SPF-ka v make-upe, na dĺžku 2 prstov. Ja to budem demonštrovať, síce večera to SPF-ko už nepoužijem, ale aby ste vedeli. Takže toto je množstvo SPF-ka, ktoré vám stačí na tvár. Toto je množstvo SPF-ka, ktoré vám pokrie tvár a krk. Takže je nutné dávať si aj to množstvo toho SPF-ka, aby tá pleť bola dostatočne chránená. A SPF v kréme alebo SPF v make-upe vám nestačí. Toto boli krémy a SPF-ka. Ak sa vám páčia takéto videá, tak mi kľudne dajte odber, môžete lajknúť, okomentovať toto video a vidíme sa najbližšie.